Dobrý deň, vítajte na našej tlačovej konferencii k reálnemu fyzickému začatiu zbierania podpisov pod petíciu za vyhlásenie referenda o vystúpení Slovenskej republiky z Európskej únie, ktorú sme spojili taktiež so zbieraním podpisov pod petíciu za vyhlásenie referenda o vystúpení Slovenskej republiky zo zločineckej organizácie NATO. Túto aktivitu vnímame nielen ako naozaj potrebnú a aj vzhľadom na rozhodnutie Veľkej Británie jednoducho absolútne legitímnu, ale zároveň ju vnímame ako priestor na celospoločenskú diskusiu o skutočných výhodách a skutočných nevýhodách členstva Slovenskej republiky v Európskej únie, no a samozrejme aj členstva Slovenskej republiky v Severoatlantickej aliancii. Zhodou náhod to tak vyšlo, že dnes je prvý deň predsedníctva Slovenskej republiky v Rade Európskej únie a ja si dovolím z tohto miesta vyjadriť presvedčenie a nádej, že toto predsedníctvo povedie k zintenzívneniu snách európskych národov o zrušenie tohto novodobého žalára všetkých európskych národov a samozrejme my k týmto snahám chceme prispieť svojou troškou do mlyna a pomôcť informovať obyvateľov Slovenskej republiky o tom, ako to naozaj s tou výhodnosťou členstva Slovenskej republiky v Európskej únii je. V podstate môžete si pozrieť naše petičné hárky a vzhľadom na to, že je tu dnes taká účasť, tak ju môžeme tie hárky aj podpísať tu dnes symbolicky ako prvé a pred budovou Slovenského parlamentu a aspoň symbolicky dnes tak začať pracovať na obnovení slovenskej samostatnosti a suverenity a na obnovení toho, aby sa zo Slovenskej republiky znova stal hrdý suverénny štát a ako obyvateľia, aby sme znova si mohli povedať, že sme hrdí na to, že v takomto štáte žijeme. Čo sa týka petičných výborov, tie sú rozdelené v podstate na dve skupiny podľa toho, ktorí kolegovia sa viac venujú otázke Európskej únie, ktorí kolegovia sa viac venujú otázkam Severoatlantickej aliancie a budú sa týmto témam venovať celý čas, kým sa nám nepodarí nazbierať ten dostatočný počet podpisov 350 000 potrebných na vyhlásenie referenda. Zároveň ale samozrejme využijeme všetky možnosti parlamentnej práce na to, aby sme sfunkčnili inštitút referenda a priniesli ho viac ľuďom a zároveň referendum ako také spravili reálnejšie a schopnejšie života, pretože vieme veľmi dobre, ako referenda na Slovensku dopadli a v drvivej väčšine prípadov v podstate išlo brhanie energiou a časom, ale aj prostriedkami. No a uvidíme, ako teda sa nám podarí splniť aj túto druhú úlohu, ktorú si v tejto veci stanovujeme, a to znížiť potrebné kvórum na platnosť referenda. Z mojej strany asi všetko. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči, je priestor. Pán predseda, dokedy by ste chceli zozbierať 350 000 podpisov? A druhá otázka, bude to jedna petícia s dvomi otázkami alebo dve petície a každá zvláštne? Začnem odzadu, ako som už povedal, máme dve rôzne petície. Jedna petícia sa týka vyhlásenia referenda za vystúpenie Slovenskej republiky z Európskej únie. Druhá petícia samostatná sa týka vyhlásenia referenda za vystúpenie Slovenskej republiky zo Severoatlantickej aliancie. Takže aj tie podpisy sa budú zbierať solo, pretože mnoho ľudí, ktorí dnes povedzme ešte nechcú vystupovať z Európskej únie, už dnes chce vystupovať zo zločineckej organizácie NATO, ale samozrejme je aj tá druhá skupina, ktorá to vníma opačne, takže budú dve samostatné petície a v podstate keby tu bol ideálny prípad, mali by byť dve samostatné referenda. Čo sa týka tej dĺžky zbierania podpisov, my si nerobíme nejaké ilúzie, vnímame to ako dlhodobú aktivitu, určite presahujúcu rámec jedného roka. Dnes veľmi ťažko vzhľadom na to, že len začíname povedať, že či to bude rok a pol alebo 2 roky. Možno o pol roka budeme múdrejší, keď budeme vidieť, ako to tempo jednoducho funguje. Takže na tú otázku budem vedieť povedať viac možno pár mesiacov. Pán predseda, vy ste hovorili, že chcete zvýšiť kvórum, teda chcete povedať, že na aké číslo. A zároveň tá druhá otázka je, že jediné úspešné referendum v histórii bolo práve referendum
Otázka, že na akú mieru znížiť to kvórum je, povedal by som, tak na širšiu odbornú diskusiu a debatu, ale chceme sa tejto iniciatíve venovať. A čo sa týka platnosti toho referenda o vstupe Slovenskej republiky do Európskej únie, vieme veľmi dobre, že na nešťastie to referendum bolo platné vďaka hlasom, ktoré nesúhlasili so vstupom do EÚ, pretože tí ľudia, keby sa vtedy referenda nezúčastnili, tak referendum potrebné kvórum nedosiahne. Takže uvidíme jednoducho aj akú podporu medzi možno niektorými ďalšími poslancami a stranami by táto naša iniciatíva získala. Vaša predstava? Naša predstava sa hýbe niekde možno na 30%. Ja by som sa chcela spýtať, v stredu má byť schôdza o vyslovení nedôvery predsedovi vlády. Či viete, ako budete hlasovať? Tak ja v prvom rade musím povedať, že z týchto pokusov odvolávania sa vďaka parlamentnej matematike stáva politický cirkus a mne je to veľmi ľúto, lebo ako nováčikovia v parlamente veľmi citlivo vnímame to, že za ten čas v novom volebnom období v podstate parlament pre ľudí neurobil absolútne nič. Včera sme videli, ako to dopadlo, takže náš postoj je jasný. Jednoducho my sme podporili aj odvolanie ministra vnútra Kaliňáka. Vypočujeme si najprv samozrejme argumenty, ktoré vedú poslancom, ktorí zvolali túto schôdzu, ktorí ich vedú teda k odvolaniu premiéra Fica. A po vypočutí tých argumentov sa budeme môcť rozhodnúť. Dnes je predčasné o tom rozprávať. Ak nemáme žiadne ďalšie otázky, ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť. Tí z vás, ktorí máte odvahu a chuť, môžete medzi prvými podpísať naše petície a zapísať sa tak možno do histórie Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. My by sme mohli začať ako prvý. Ďakujem pekne. Ešte sekundu. Keď si môžem. Ďakujem.
Začni, potom sa hlásiť. Šúpate